Y'all ready? Dnes je to vlastne spoločné fotenie všetkých našich mistrov, ktorí doteraz dokázali vo svete nejaké svoje úspechy, či už svetové, európske, ktorí sú umiestnili buď v top 20, alebo aj na prvom mieste ako tohto roku, muž roka 2024. Je to vlastne spoločné fotenie aj z toho dôvodu, že za tým všetkým stojí aj agentúra Oklamčák s Jožkom Lombardy, ale samozrejme sú tam aj tie manželky, ktoré nie je vidieť, ale samozrejme tie úspechy sú vďaka aj ním dosiahnuté. Svetový úspech vlastne minulý rok sme získali pre agentúru Oklamčák licenciu na Man of the Year, kde bol vlastne ako prvý vicemister Kevin Mruškovič kvalifikovaný a odišiel vlastne na tú svetovú súťaž, kde sa vlastne nám podarilo to svetové prvenstvo. Už dlhodobo spolupracujem s Jožkom Oklamčákom a s fotografom Radom Oreničom na súťaži Mister Slovenskej republiky, kde kandidátov posielame rôzne do sveta. A teraz vlastne Rado Orenič zorganizoval fotenie týchto mistrov z minulých ročníkov a ja som to trošku využil na fotenie mojej jarnej kolekcie pre Lombardy, takže sa teším, že aký výsledok z toho bude. No rada napadlo, že vlastne všetci tí mistrovia, tým, jak sú fešáci, tak samozrejme majú krásne partnerky, takže sme to využili a to fotenie vlastne je tentokrát aj s partnerkami. Páči sa mi to tu a takéto fotenie podobné som už zvyknutý, či zo súťaží alebo po súťažnom fotení, takže sa tu cítim uvoľnený a s chalami sa aspoň stretneme. Čo som zažil, tak určite som zažil ten záujem médií a všetko som si to vychutnával a takisto som zažil veľa nových skúseností a čo mi to určite v živote pomohlo. To také trošku prekvapenie, lebo náš skvelý fotograf Radko Orenič nás do toho tak uvrtal. Hovorí, že aj s partnerkami, s manželkami, teda už väčšinou sme ženatí chalani. No tak uvidíme, ako to dnes pôjde. Niektoré kočky majú premiéru, tak dúfam, že to bude fajn. Tu v Bratislave pracujeme ako sous šéf jednej talianskej reštaurácii a popri tom, keď máme takéto stretávky s chalanmi, s mistrami, či už na takejto akcii, že niečo fotíme, alebo sa stretneme aj pomimo v súkromnom živote. A tak užívam si ten život. Tak keď sa ozve agentúra a sú nejaké príležitosti, nejaké tie reklamy, castingy, také tuto na Slovensku, také menšie, čo sa dá popri tej práci. Takže asi tak. Áno, takže dneska je to prvé aj s našou malou dcérkou. Tak zatiaľ myslím, že je v poriadku, ale uvidíme, ako to bude, keď pôjdeme obidva na plac s manželkou. Tak som zvedavý. Fajn, akurát sme sa vrátili z dovolenky, takže oddychnutý a zase naspäť do tých pracovných záležitostí, takže zase sme nabehli na taký normálny kolobeh a máme sa fajn, máme malú zdravú dcérku, takže sme radi, tešíme sa a tak. Čo sa týka modelingu, tak jednoznačne iba pre Jožka už popri práci. Takže iba na ňo mám čas. Manželka je modelka, ale momentálne je v prvom rade mamina, takže sa venuje dcérke. Dnešné fotenie hodnotím perfektne, výborný nápad, určite. S manželkou už sme raz fotili, dopadlo to veľmi dobre, boli sme veľmi spokojní, aj my, aj okolie v podstate, tak hovorím, super nápad a teším sa, že sme tu aj s ostatnými, aj s chalanmi, aj babi a takže paráda. Stále cvičím pravidelne, snažím sa udržiavať sa minimálne 4-5 krát do týždňa, popri tom hrám futbal, takže tam sú ďalšie tréningy, ďalšie spaľovanie kalórií, takže o to viacej si môžem aj sem tam dopriať. Čo sa týka modelingu, ja som taký verný hlavne Jožkovi a Oklamčák Production, takže viac menej tam týmto smerom, ale som otvorený samozrejme aj iným možnostiam, ale hovorím, už ten život je teraz taký viac taký rodinný. Takže dnešné fotenie si užívam veľmi úžasne. Prišiel som s Viktóriou a na výsledok sa veľmi teším. Viktóriou poznáme sa zo sociálnych sietí a poznáme sa spolu zhruba pol roka. Tak mám sa momentálne super, pripravujem sa na jednu súťaž v odvetví fitness a zažil som si veľa, hlavne čo mi to dalo fotenie a pohybujem sa trošku v showbiznise. Momentálne trénujem 6 krát do týždňa a tým, že mám teraz prípravu, tak mám do toho zapojené aj kardio,
čiže dá sa povedať dvojfázové tréningy denne. Je to náročné, ale snažím sa to nejako zvládnuť. Momentálne teraz prebieha ešte výber mistra Slovenskej republiky, kde bude vlastne onedlho vyhodnotený nový kandidát a potom vlastne postupuje na svetovú súťaž. Ešte sa presne nevie, rozhodneme sa, buď to bude Mr. Supranational v Poľsku alebo Man of the Year v Thajsku. Takže kto by mal záujem, mohol že sa ešte stále prihlásiť na oficiálnu stránku Mr. Slovak Republic a tam nám stačí vlastne iba napísať v prvom rade, akože o koho sa jedná, jeho výšku, trebárs vek a potom vlastne sa ďalej naša agentúra mu ozve, teda agentúra Oklamčak.